3. februára sa Dom kultúry zaplnil mladšími i staršími, ktorí prijali výzvu stať sa lepšími. Popradskí saleziáni uviedli Don Bosco show, počas ktorej ukázali svoju tvár, aj to, čo ich spája. A nie je to len viera, ale aj cesta, po ktorej kráčajú po boku mladých ľudí. Takmer 40 rokov už po Prade saleziáni zameriavajú svoju činnosť na mladých. Mladým ľuďom, ktorí sú vychovávaní k viere a vierou sa vychovávajú, sú oporou a nachádzajú u nich nielen príjemnú a naplnenú atmosféru, dobré jedlo, hudbu, smiech a zábavu, ale snažia sa ich povzbudiť aj k svetosti. Nie iba v takom zmysle, že dať im možno dobre využiť čas, ale pre Dom Boska to bolo spása duše a teda viesť ich, tak ako to on hovorieval, aby boli dobrými kresťanmi a čestnými občanmi. Výchova, ale zároveň aj ten rozmer viery. Nás tak privádzajú k tej viere, ale privádzajú nás vlastne tými takými zábavou a takými hrami. Nepozerajú na nás ako na mládež, ktorá je v dnešnej dobe taká rozharaná kadetáňa, ale sústredujú sa na každého jedného z nás osobitne. Svetosť je aj pre teba. V tomto duchu odovzdali v nedeľu v Dome kultúry túto myšlienku pre všetkých, čím ukázali, že ľudské srdce sa na ceste k svetosti dokáže tešiť. Táto myšlienka je od nášho hlavného predstaveného, ktorý chce, aby práve tá saleziánska svetosť, čiže spôsob, ako sa stávame tými evangelizátormi a ako prichádzame aj s mladými k Bohu, tak je vlastne ten saleziánsky štýl. A práve tá saleziánska svetosť je štýl, akým my vytvárame vzťahy, ako vychovávame, ako sa modlíme, ako prežívame vzťah k Bohu. Nedeľné predstavenie bolo venované cti Jána Boska, svetcovi a zakladateľovi Saleziánov, ktorého sviatok sa dátuje na 31. januára. Vždycky v blízkosti tohto sviatku, kedy nedeľa, už dlhé roky tu pripravujeme predstavenie a chystajú si to vlastne mladí, ktorí chodia do nášho strediska vo Veľkej alebo na sídlisku Juh. No a oni sa tam stretávajú počas celého roka, takže je to vlastne aj také predstavenie všetkých tých mladých stretiek, tých rovesníckych skupín. Byť medzi tými, čo robia dobre, nás povzbudzuje bez toho, aby sme to spozorovali. Tí, ktorí sa na tomto podujatí zúčastnili, by tieto slova Jána Boska po nedeľnejšom podujatí určite potvrdili. V ich vystúpení bola totižto pridaná hodnota, ktorú nosia v srdci, a tou je viera. Viera v nové začiatky a v lásku, ktorú dokážeme pocítiť len prostredníctvom Boha. Život má zmysel vtedy, keď je prežívaný v láske, a práve svetosť je o láske. A k tomu sa my snažíme priviesť aj mladých, aby toto pochopili. A potom to už môže mať rôzne formy, rôzne podoby. Ale aby pochopili tento základný zmysel, ktorý dáva aj šťastie človeku. Takže pozývame všetkých mladých ku Salesiánom. Je nám naozaj super s nimi a ste všetci vítaní. Salesiánska mládež tak zvýraznila ďalšiu z myšlienok Dona Boska. Nohami kráčajú po zemi, ale srdcom tu byť nebyť.